trhla vás. To ty máš šťastie a ja. A čo si zobrala? Nič mi nedovolila. Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dneska pôjdeme do Stratenskej pily. A potom, keď pôjdeme na tú prechádzku, tak sa vám ozvem. Tak čaute, už sme tu a sme tu aj s mojou sestrou. Čaute. Tak máme dlhú prechádzku, máme tu pekný výhľad. Takže tu trubka. Nechápem, keď to všade vidím. Tak akože to sa počujem, ako keby tamto medveď. Se počul. Bože môj, vychá. Knedesík. Čo? Tá voda. Ej, to úplne najkrajšie, ale... Že čo? Dobre, takže... Ale nie. Sám to robím. Ideme hore. Cítiš sa dobre? Čo? Či sa cítiš dobre? Prečo? To je prečo? Prečo? Ideme dole naspäť, tak sa. Čo? Aby ťa neporazilo. Takže z ničoho nič má sestra uteká. Keby ste vedeli, že má sestra, to je zara. Pozrite. Prečo si utekala? Lebo čo? Au, spadím ma. Topr hlava. Pekná vodička, ne? Ale neutekaj! Spadneš do vody! Au, trhla vás! To ty máš šťastie a ja tu v kráťasoch. Au, mám tu pokryla. Také loďky tu sú. Asi na ryby, keď chcú chytať. To je taká chatka. Tu ďalšia. Na sedenie. Tam sú bliakinky. Viete čo, tu idem a tu sú žady. Či keď máme katky. Idem bližšie. Som na dole. OK. A čo si zobrala? Nič mi nedovolila. Čo? Pre mňa. My sa ideme vysadnúť. Ale lavičky sú. Budú centimetrové. A pozrite ešte len.
ešte fotky z Dobšinského kopca. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Čaute, no. My sme práve stade, všetko sme práve tu. Statenská pila. My pôjdeme tu a tu. Pôjdeme po tej zelenej. Tak, tu. A potom im po červenej. Tu pôjdeme, kde sú dedinky. A pôjdeme tu. A ešte k tomu pôjdeme tu. A pôjdeme na Dobšinská maša.